Tulipán, slnečnica, páv, kohút, motýle či geometrické tvary. To všetko nájdete v ornamentoch. Naši predkovia nimi zdobili nielen svoj odev, obrusy, ale aj užitkové sklo či priestor nad oknami i dverami. Boli ozdobou, ale aj ochranou. My sme ornamentálna veľmoc, lebo máme 4000 ornamentov a na svete je známych 5000 ornamentov. Krása ornamentu Štefanovi učarovala už v detských časoch. Spúšťačom bola poštová známka s rastlinným motívom. Aj keď mal byť reholníkom, nakoniec sa vydal na cestu výtvarníka a milovníka ornamentov. Videl ich všade, na obrúsku, kde sa balil chlieb, či v kostole na vyšívaných obrusoch. Sú listočky a vlnovky a keď ideme dole doprava, tak tu je to isté, tá istá téma, ale už je to oveľa viac rozpracované. Majster Kostelničák prešiel mnohými regiónmi a spoznal ich dôverne. Jeho najúspešnejšie obdobie boli 40. roky minulého storočia. Mal svoje ateliéry v Košiciach, Bratislave, Brne či Ružomberku. Ornamenty vtláčal do pohľadníc na spomienkové listy, na drevo, porcelán či keramiku. Jeho najznámejšie diela sú ornamentálne dekorovanie Pittsburghskej dohody a Martinskej deklarácie. Aj mnohí slovenskí maliari používali ornamenty, aj Benka napríklad, alebo Fula, Bombová, viacerí používali aj ornamenty, ale ináč ich podávali. Kostelničák zomrel mladý, mal len 49 rokov a neuznaný. Pre umelcov bol málo umelecký, pre etnografov málo ľudový. Počas totality sa o ňom mlčalo, ani početná jeho rodina dlho nevedela, kým bol Štefan Leonard Kostelničák. Sa hľadala nová kultúra. Prišiel socializmus, socialistický realizmus. Takže ornamenty ostali kdesi na boku. Nevedeli sme o tom. Fakt, mama povedala, niečo maľoval, sú obrazy u jeho sestry, mojej mamy, krstnej mamy, tak sme tam chodili ako deti, tak sme tak videli také obrazy a že to maľoval môj brat. Nepoznali sme ho. Podľa kurátorky výstavy práve toto umenie by sa nemalo vytratiť z našej kultúry. Aj preto sa v Prešove pokúsia založiť školu slovenského ornamentu. Diana Murdziková, RTVS.